Za každou hereckou postavou, kterou stvárňujem, stojí nějaký příběh. Ten příběh chci vždy poznat, abych mohla co nejlépe pochopit a stvárnit postavu. Preto ma zaujíma, aké príbehy sú okolo mňa rozpovedané, lebo práve vtedy mám pocit, že ľudí a veci, ktoré ma obklopujú, poznám bližšie a môžem im dôverovať. A mám to tak i v živote. Zajímam sa o svoje okolí a poslouchám príbehy práve proto, že skrz ne poznávam svoju kultúru. A tak je to pri všetkom, aj pri tom, čo jem alebo pijem. Zaujíma ma príbeh, pôvod, aby som mohla vybrať to najlepšie a to, s čím sa stotožňujem. Navštívím proto české vinohrady, abych mohla lépe poznat řemeslo, které je zakořeněné v naší kultuře. Navštívím slovenské vinárske oblasti, aby som sa dozvedela viac o tejto tradícii a o tom, odkiaľ pochádza hrozno, z ktorého sa vyrába aj vina. Protože chci poznat příběh toho, co mám ráda. Sledujte príbehy z viníc. V sérii Vinea cum Žďmuštu vám predstavíme tradíciu slovenského a českého vinárstva. Videa z našich cest najdete na vinea.cz nebo vinea.sk.